Čo v Trávku? Timo, grüß dich, da ist der Rado. Ciao, Servus. alles gut bei dir? Ja, bei mir alles gut. Wir hören uns bald, ne? Alles Gute dir, ha? Alles klar, danke dir, ciao. Danke dir, ciao. Čau. Tak to bol Timo. Keď niekto povie, že niečo klape ako švajčiarske hodinky, tak... Dobre, mám mi dať vedieť do konca týždňa, tak uvidíme, no. Takže back on the road. Môj dobrý priateľ Timo, bojovník za práva nomádov, sa mi včera ozval už druhýkrát. Oznámil mi teda, že firma ma pozýva k prijímaciemu pohovoru. Ten prijímací pohovor je až budúci týždeň, vo štvrtok. Čo? Z hľadiska švajčiarskeho ponímania času je okamžik. Z môjho pohľadu je to týždeň. Takže rozhodol som sa ten čas využiť nejako plodne. Takže ľudia, týždeň ubehol ako voda, jak cez prázdniny, proste to človek ani neráta dni a len to tak prefrčí. Navštívil som môjho syna, s ktorým sme strávili super víkend. Priateľku som navštívil v Českých Budějoviciach, známeho môjho tuto Tomáša od Mnichova, ktorý má auto s podobnou diagnózou ako to moje. To znamená, že je dlhé a vysoké, ale troška inú vnútornú architektúru zvolil. Dohodli sme sa, že ma príde o 2 týždne navštíviť, tak urobíme aj taký malinkatý krátky room tour do jeho auta, lebo už ho má z časti hotové. No, mali ste si možnosť všimnúť, za to obdobie, čo tu som, bol som u barbera, pripravil ma na zajtrajší pohovor, aby som vyzeral ako človek. No a zastavil som sa u seba v garáži, v mojom basecampe. Skaďal som si zobral môj oblek, ktorý si zajtra chcem na seba navliecť. To ani není, že obliec, to bude navliecť, pretože keď som si ho tam skúšal, tak som zistil, že nesmiem robiť prudké pohyby, nesmiem sa pre nič zohnúť, nesmiem sa prudko otočiť, pretože sa môže stať, že mi na prdeli alebo na chrbte vznikne obrovská diera. Nevadí. Takže bude to výzva. No a dúfam, že teda zajtra sa tam dostavím včas nejako, lebo mám troška problém s tým vstávaním ráno. Tu sa v tom aute tak dobre spí, že som schopný tu proste prespať úplne bez problémov 12 hodín v kuse, čo je divné. Možno, že to ten čerstvý vzduch zvonka proste človeka úplne unaví, má človek otravu kyslíkom alebo neviem čím a potom v noci sa z toho tu musí zotavovať. Akože je to tu paráda. Proste tá posteľ, tá matrac, taký som rád, že som sa pre ňu rozhodol, má to tú 13 cm hrúbku, úplne perfektné, bez problémov, spí sa tu jak v nebi, paráda. Predtým, ako som vlastne odtiaľto odišiel smerom do Rakúska, tak som zistil, že vlastne za tie 2 týždne, čo som tu tak nejako akože pobehoval po okolí a stál na mieste a vlastne bufík bežal celý ten čas, alebo respektíve bežal väčšinou takých 12 hodín v noci, hej, že keď som ho zapínal pri nejakých 17 stupňoch, keď už mi tu bolo chladno od nôh, tak som ho zapol a vlastne na tom najnižšom možnom výkone ono si to samé vyregulovalo, bežal celú noc, v podstate nejaký povedzme 12 hodín alebo koľko a vyťahol mi za tie 2 týždne 20 litrov nafty z nádrže. To znamená, že za ten jeden deň to zobralo okolo skoro 1,5 litra nafty. Takže či človek 20 litrov nafty v nádrži má alebo nemá, je vlastne po 2 týždňoch už akože rozdiel. Takže som stískal ritu, aby som to dal aspoň po hranicu. Nechcel som tu proste tankovať, pretože liter nafty tu stojí 1,7 franku alebo aj viac. Nafta je tu drahšia ako benzín,
To znamená, 1 liter nafty vychádza na nejakých skoro 1,6 eur, proste ako brutál. No a takže som dotankoval pekne v Rakúsku za 1,25 z Ergut. No a za ušetrené peniaze som si kúpil kilo ajdamu v Čechách, takže dobre. Smažaček drží. No, držte na zajtra palce, bude to prča. Skúsim zobrať malú kameru so sebou. Dúfam, že ma tam nejak nenačapajú. A dám vám vedieť, ako to dopadlo. No, dobre. Tak zatím čus.